Sú tu ďalšie slova série Programujeme s Yetim. Venujem sa PHP. Táto lekcia bude odbočkou. Budeme sa venovať Emmetu. Na stránke Emmet.io začína naša lekcia. Emmet to je základný nástroj pre webových vývojárov. Emmet je rozšírenie pre väčšinu populárnych editorov. Podstatne vylepšuje prácu s HTML a CSS. Ak používame Visual Studio Code, Emmet je priamo zabudovaný do tohto štúdia. Nepotrebujeme žiadne rozšírenie. Prejdeme na dokumentáciu. Tu si spustíme demo. Keď pracujeme s Emmetom, používame skratky podobné CSS a môžeme to tu priamo editovať. Začneme s ľahšieším príkazom. Za chvíľu si všetko podrobne vysvetlíme. Máme značku UL. To je neusporiadaný zoznam. Hashtag to je značka pre ID. Takže ID toho zoznamu bude now. Väčší to je symbol pre potomka. Ten neusporiadaný zoznam bude mať potomka, ktorým bude prvok zoznamu. Tie prvky zoznamu majú triedu item a ten dolár na konci sa bude meniť od jednotky až po štvorku, pretože máme tu krát 4, to znamená, budeme mať 4 tie prvky toho zoznamu. A každý ten zoznam bude mať ďalšieho potomka, čo bude odkaz na nejakú stránku. Text, na ktorý sa bude dať kliknúť, bude item a opäť tu je ten dolár, takže item 1, item 2, item 3, item 4. Môžeme si to vyskúšať. Neusporiadaný zoznam z ID now. A ten zoznam bude mať prvky s triedou item. Tá trieda sa bude meniť. Item 1, item 2, takže item dolar. Tie prvky budú 4, takže krát 4. A v každom prvku bude odkaz. A textom toho odkazu, na ktorý sa bude dať kliknúť, bude item a nejaké číslo po medzere. A teraz vždy, keď vytvoríme takýto nejaký príkaz, tak na konci použijeme tabulátor. V tomto emete je taká podmienka, že kurzor musí byť na konci. Ako uvidíme, v VS Code tu neplatí, ten kurzor môže byť hocikde. Takže vymažeme tú jednotku, vrátime späť dolár, prejdeme na koniec, až teraz stlačím tabulátor. A dostali sme naozaj to, čo sme chceli. Teraz si toto ukážeme vo VS Code. Mám spustený MAMP, teraz si otvorím Visual Studio Code. Vytvorím si tu nový priečinok. Nazvem ho pokusy. A v tom priečinku si vytvorím nový súbor emmet.html. Neusporiadaný zoznam. Výhoda toho VS Code je to, že sa mi to hneď ukazuje, ako to bude vyzerať, aké značky vytváram. Neusporiadaný zoznam, ktorého potomkom bude prvok LI, prvok toho zoznamu. Zabudol som tu ID, po hashtagu bude ID now. Presuniem sa na koniec. No a teraz, keby som stratil tabulátor, tak to nebude fungovať, lebo vidíme, že nám zmizol ten náhľad. Stlačím tabulátor, nič sa nedieje. Tak musím nejako vyvolať znova to zobrazenie toho náhľadu, takže budem písať ďalej. Takže trieda, to je bodka a už to máme späť. Trieda bude item a nejaké číslo hneď za ním, pretože tried môže byť samozrejme viacej. Zatiaľ nám tam ukazuje ten dolar, ale ako náhle tam dáme krát, tak sa nám to zmenilo už na číslo, už tam máme item 1. Chceme 4 tie prvky a ďalším potomkom bude odkaz a odkaz s textom item a nejaké číslo. Stlačím tabulátor, všimnite si, že kurzor je vo vnútri a funguje to. Uložíme to a môžeme si to pozrieť ako webovú stránku. Tu máme pripravený jeden odkaz, že teraz sa náš súbor nachádza v priečinku pokus a v tom priečinku je súbor emmet.html. Tu máme tú adresu. Myslím, že som dal názov toho priečinku pokusy. Áno, pokusy. Takže musím to opraviť. Pokusy.
a máme tu ten neusporiadaný zoznam. Prejdeme do EMET dokumentácie a nájdeme si tu ťaháky. Sú tu. Klikneme na ťaháky. Ideme postupne tým ťahákom prechádzať. Nepotrebujeme, tu má ten bočný panel, tak kliknem na túto ikonu a môžeme začať písať. Potom ale značka pre navigáciu, nav, dieťa alebo potomok je tento symbol. Potomkom bude neusporiadaný zoznam s jedným prvkom. Tabulátor. Keby sme sa pomýlili a chceme niečo opraviť, tak sa jednoducho vrátime späť. Command Z a môžem to upravať ďalej. To sme mali potomka. Teraz ideme na súrodenca. Súrodenec znamená, že tie prvky sú na rovnakej úrovni. Nie sú do seba vnorené, sú vedľa seba. A tam sa používa symbol plus. Dáme div. Jeho súrodenec bude odstavec. A súrodencom odstavca bude veľké odsadenie. Blockquot. Tam môžeme použiť skratku BQ. Tabulátor. A ešte keby sme to ukázali teraz myšou, tak VS Code nám popíše, čo ten prvok znamená. Tu máme popis, že prvok DIL nemá špeciálny význam. Slúži na reprezentáciu svojich detí. Môže sa používať striedou. Ďalším možným atribútom je jazyk, titulok. Teraz ideme šplhať tej hierarchii. Naskôr vytvoríme dvoch súrodencov, dva divy vedľa seba. Potom do toho divu vložíme odstavec. Do odstavca vložíme ďalší element span. Span má súrodenca M, to je zvýraznenie. No a potom použijeme symbol striežku a BQ. Tak namiesto toho, aby sa to BQ, dajme tomu po pluske, zobrazilo ako súrodenec vo vnútri toho P, vďaka tej striežke z toho P-čka vystúpi a stane sa jeho súrodencom. Tvorím si odstavec a jeho súrodenca. Ako potomka dám odstavec. Ďalší potomkom bude span. Súrodenec M, to je zvýraznenie, také šikmé písmo. A teraz, keby som dal plus a BQ, tak by sa to odsadenie dalo ako súrodenec vedľa toho EMK. Lenže keď to zmením tak, že tam dám tú striežku, teraz dám BQ, BQ sa dostalo na úroveň odstavca. Keby som to použil viackrát tú striežku, tak vystúpi to odsadenie ešte vyššie. Po prvej striežke sa dostáva na úroveň toho P. Po druhej striežke vystúpi z toho div a dostáva sa na úroveň tých dvoch div. Tabulátor. Povieme si ešte o rozdiele medzi značkami div a span. Aj span je neutrálny prvok. Rozdiel medzi divom a spanom je v tom, že div je blokový element a span je riadkový. Blokový element znamená, že sa pred div a za div vloží nový riadok. Span sa nachádza v rámci jedného riadku. Ďalší symbol, ktorý budeme používať, sú okrúhle zátvorky. A tie zátvorky nám umožňujú zgrupovať dokopy to, čo chceme, aby spolu patrilo. Napríklad tu chceme vytvoriť div, ktorý bude mať hlavičku. V hlavičke bude UL, UL budú dva prvky, budú to odkazy a potom chceme pridať petičku, ale nie už dovnútra tej hlavičky, ale ako súrodenca tej hlavičky. Keby sme tu nepoužili tú zátvorku, tak tá petička by sa stala súrodencom odkazu. Takto zabezpečíme pomocou tých zátvoriek to, že syntax pre potomka bude začínať tu a končiť tu a potom nasleduje syntax pre súrodenca. Pre súrodenca nie tohto odkazu, ale pre súrodenca divu. Naskôr to ukážem, ako by to vyzeralo bez tej zátvorky. Div, hlavička, tam môžeme použiť skratku HDR. Vidíme, že zobrazuje hlavička. Do hlavičky ako potomka dáme neusporiadaný zoznam. Budú tam dva prvky li. A v každom tom prvku li bude odkaz. Je to presne tak, ako sme chceli. A teraz chceme pridať petičku.
tam je tiež skratka FTR. A vidíme, že tá petička sa pridala ku každej značke pre odkaz ako jej súrodenec. To nechceme, my chceme pridať petičku ako súrodenca k divu. Takže toto všetko dáme do zátvorky. Teraz keby som stlačil tabulátor, tak to nebude fungovať, nemáme ten náhľad. Tak musíme ten tabulátor nejako vyvolať. Zmažem písmeno R, dám ho späť a teraz to už pôjde. Tak naozaj máme najskôr hlavičku a pod hlavičkou petičku. Tu máme také symboly, keď ukážeme do tejto oblasti, dáme minusku a sa nám to zhrnie dokopy. A je to teraz prehľadnejšie. Hlavička a petička sú súrodenci. Command Z. Pokračujeme stále v tom zgrupovaní. Opäť začneme tagom div, ktorý bude mať potomka definičný zoznam. V tom definičnom zozname sa budú nachádzať pod sebou termín definície a vlastná definícia. Budú tam takto trikrát po sebe. Chceme zopakovať trikrát po sebe definičný termín aj vlastnú definíciu, tak to dáme do zátvorky. Keď tam tá zátvorka nebola, by sa zopakovala trikrát iba vlastná definícia. Keď to dáme do zátvorky, tak sa bude opakovať tá dvojica. A potom chceme pridať súrodenca. Ale súrodenca k tomu hlavnému tagu div. Teraz dáme do zátvorky túto celú oblasť, pridáme súrodenca, petičku, ktorá bude mať jedného potomka odstavec. Opäť to skúsime naskôr bez zátvoriek. Takže div, potomok definičný zoznam, potomok definičný termín, zatiaľ je všetko tak, ako má byť. Súrodencom toho definičného termínu bude vlastná definícia. Prvý problém, ktorý by nastal, keby sme nepoužili ten operátor zvukovania, zgrupovania, že by sme mali jeden definičný termín a tri definície. My chceme mať definičný termín, definícia. Definičný termín, definícia. Definičný termín, definícia. Preto to dáme do zátvorky. Opäť musíme vyvolať ten emet, náhľad. A už je to tak, ako sme chceli. Termín, definícia. Termín, definícia. Termín, definícia. Teraz chceme pridať petičku. Skratka FTR, lenže nám to pridalo petičku dovnútra toho definičného zoznamu. To samozrejme nechceme. Máme nasledujúce možnosti. Buď dáme do zatvorky toto všetko, alebo len toho potomka. Vyskúšame dať do zatvorky toho potomka. Takže pridáme petičku. Keď to dáme takto, ten footer zastane súrodencom definičného zoznamu. A ani to nechceme. Takže tú zátvorku musíme dať takto. Okolo celého toho divu aj s jeho potomkami. Teraz už máme petičku tam, kde sme chceli a stačí pridať iba odstavec. Tabulátor. Je to tak. Máme najskôr div a potom máme footer. Petičku. Command Z. Operátor. Viedičku sme už využívali, znamená to opakovanie. Neusporiadaný zoznam. 5 potomkov. List item. Môžeme tých potomkov aj nejako odlišiť. Na to použijeme dolar, ktorý nám zabezpečuje číslovanie. Takže opäť začíname UL. Prvok zoznamu. Bodka to je symbol pre triedu. Bodka je symbol pre triedu aj v CSS. Dáme, že to bude prvok. Chceme to číslovať. Dáme dolar. Zatiaľ tu máme dolar ako literál. Sa to zmení na čísla, keď použijeme krát. Už vidíme, že tam jednotka. Krát 5. A vznikne nám takýto HTML kód. Môžeme pridávať aj atributy. Budeme mať značky H1 až H3. Ten symbol dolar môžeme použiť aj tu. A keď chceme pridávať atributy, tak tie atributy dávame do hranatých zátvoriek. Chceme pridať pre tie nadpisy atribút titulok. Hodnotou toho atribútu bude prvok a za tým prvkom nejaké číslo. Vidíme, že zatiaľ je všade dolár. Hodnotu toho atribútu, aké to jedno slovo, nemusíme dávať do úvodzoviek,
emet tie vozovky automaticky pridá a do množinových alebo kučeravých zátvoriek dávame obsah toho prvku, to čo sa zobrazí v samotnom prvku na obrazovke. Tak dáme hlavička, chceme tam mať medzeru a nejaké číslo, stále samé doláre. Až do tohto okamihu, keď dám že krát 3, všetko funguje tak ako som chcel, dám tabulátor. Na to sa môžeme aj pozrieť a natrafíme na jeden problém. Keď stránku obnovíme, vidíme, že sú to nejaké čudné symboly. Je to kvôli tomu, že nie je nastavené to kodovanie UTF-8. Môžeme si pomôcť tak, že dáme špeciálny symbol vykričník, tabulátor a teraz presunieme tieto tri riadky dovnútra. Na to môžeme použiť skratku nie z emetu, ale z VS kódu na presúvanie prvkov. A tá skratka je ALT a šípka hore. A vidím, že sa postupne presúvam. Som tam, kde chcem, uložím si to a mám slovenský text. Môžem to presúvať hociktorým smerom. ALT aj šípka dole funguje. ALT šípka hore. Všetko zmažeme. Môžeme použiť tie symboly dolár viacejkrát po sebe, tedy tie prvé dva doláre znamenajú to, že sa na úvod pridajú ďalšie dve číslice. Pre čísla od 1 po 9 2 nuly, pre dvojciferné tam zostane už iba 1 nula. Neusporiadaný zoznam, potom okli, trieda bude item a trikrát dolár, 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 dáme až 10 prvkov. Tabulátor a vidíme, že sú tu tie dve nuly a na konci už len jedna. Nasleduje odbočka pre VS kód. Môžeme si dať pomocníkovi zobraziť interaktívne ihrisko a tu nás bude zaujímať multikurzor. Môže sa nastavovať ten multikurzor viacerými spôsobmi a napríklad keď máme nejaký rovnaký text, klikneme do toho textu a použijeme túto skratku Shift Command L a vidíme, že kurzor sa dal cez 3 riadky. Teraz môžeme súčasne meniť 3 riadky. Tuto nevyužijeme, pretože tie triedy nemajú rovnaký názov, takže sa vrátime späť a dáme meno triedy iba item. Musím vyvolať ten emet náhľad tabulátor, kliknem to názvo prvej triedy, Shift Command L a môžem teraz zmeniť ten názov triedy na prvok. Kedy sa hodí aj ten viacriadkový kurzor. Teraz si ukážeme niečo, čo v VS Code nefunguje. Nemusíme číslovať tie prvky triedy iba od jednotky, od začiatku, ale môžeme ísť aj od konca. No a na to sa používa zavínač minus. Lenže VS Code to nefunguje. Takže máme UL, potomok LI, trieda item, chceme to číslovať a chceme to číslovať od konca, tak by sme napísali zavínač a mínusku. A koľkokrát? Krát 5. Vidíme, že to nefunguje, že to berie ako literár. V názve každej triedy by bol zavínač a mínuska. Ale funguje aspoň toto, že keď chceme začínať iným číslom ako 1, opäť ten zavínač, a chceme začínať trojkou. A chceme mať 5 tých prvkov LI. A vidíme, že to ide od trojky pekne. Div má v emete výnimočné postavenie. Keď nenapíšeme žiadnu značku a hneď začneme písať hashtag, čo je symbol pre ID, napríklad ID, že bude hlavička, tak vidíme, že sa automaticky to ID pridá značke div. Rovnako aj keď chceme dať triedu k div, tak to div nemusíme písať. Napíšeme len bodku, automaticky sa trieda pridá k tagu div. Môžeme samozrejme používať súčasne aj triedu, aj ID. Ako ID použijeme Yeti a ako triedu použijeme sneh. A vytvorí nám to div s ID Yeti a triedou sneh. Môžeme mať aj viacej tried. Pre jeden tag pridáme triedu snehuliak.
Atribúty sme už pridávali, môžeme pridať aj viacej atribútov. Keď ten atribút je z viacerých slov, tak tedy musíme použiť tie úvodzovky, inak nie. Takže máme značku P, chceme pridať atribút, vtedy použijeme tieto hranaté zátvorky. Yeti. Môžeme pridať aj viacej atribútov. Máme nejakú bunku v tabulke, chceme spojiť viacej riadkov tabulky dokopy. A to je ten prvý atribút, rozpan. A chceme spojiť aj viacej stĺpcov dokopy. Kolospan, chceme mať spojené 3 stĺpce. A chceme ešte aj ďalší atribút titulok. A keď zadáme žiadnu hodnotu, tak sa vytvoria úvodzovky, ktorých nič nie je. Teraz použijeme hneď hranaté zátvorky bez akéhokoľvek tagu. Atribút A bude obsahovať prvú hodnotu a atribút B druhú hodnotu. Vidíme, že sa opäť defaultne vytvoril tag div. Okrúhle zátvorky slúžia na zgrupovanie elementov, hranaté zátvorky na atribúty a množinové zátvorky na text. Máme značku A a chceme napísať ten text, na ktorý sa bude dať kliknúť. Takže klikni na mňa. A vytvoriť to značku pre odkaz s textom. Keď to dáme takto, tak sa to berie ako jeden úzol. Mohli by sme tam dať takto ten symbol potomka, čím by sme z tohoto textu vytvorili textový úzol. Vyzerá to rovnako, ale má to svoj význam, ako uvidíme za chvíľu. Tak chceme mať odstavec P, v ktorom bude text klikni sem, a to sem už bude klikateľná časť, a potom bude pokračovať ešte neklikateľná časť. Takže máme odstavec a skúsme to naskôr napísať bez toho potomka. Takže hneď priradíme k tomu odstavcu text klikni. Máme tam aj medzeru. Teraz stvoria ten odstavec a ten text jeden element, jeden uzol. A keď dám plusko, pridávam súrodenca k tomu celému pečku aj s tým textom. A vidíme, že sa dostalo to Ačko mimo toho odstavca, pretože je to jeho súrodenec. Takto by to nefungovalo, my chceme, aby ten odkaz, aby to Ačko bol vo vnútri. Preto urobíme z tejto časti, z toho textu, textový uzol. Teraz keď budeme pridávať súrodenca, tak už pridávame súrodenca k tomu textovému uzlu. Klikni. Preto je ten odkaz vo vnútri značky P vedľa textového uzla. Klikni. Teraz chceme priamo do toho Ačka dať nejaký text. Nedávame žiadného potomka. Klikni sem. A teraz pridávame súrodenca k tomuto celému. Vrátanie toho textu. Takže dáme plus. A textový uzol na pokračovanie. Tabulátor. Toto si aj ukážeme. Uložíme to. Obnovíme stránku. Opäť ten problém so slovenčinou. Ale dôležité je to, že to taký obyčajný text, potom nasleduje tá klikateľná časť a potom znova obyčajný text. Týmto sme už pracovali. Implicitné mená použitých tagov, keď nepoužijeme žiadny. Keď chceme pridať nejakú triedu, dáme bodku a pridáva sa to k divu. A teraz chceme použiť tag M a jeho potomkom by mal byť nejaký prvok, ktorý bude mať nejakú triedu. A vidíme, že pre M zvýraznenie je tým potomkom span. Vidíme aj z popisu, že tag M slúži na reprezentáciu zdôraznenia obsahu. Väčšinou je to šikmý text. Keď máme UL a chceme pridať nejakého potomka, tak QL nerozlučne patrí LI. To LI nemusíme ani udávať. A dáme hneď nejakú triedu, chceme mať červeného potomka, tak vidíme, že tu naozaj vznikla značka LI. Keď máme tabulku, čo bude potomkom tabulky riadok. Nemusíme tam písať tr, stačí dať iba t
triedu pre ten riadok. Napríklad dáme triedu nepárny. A vidíme, že sa tu automaticky objaví značka TR. No a keď dáme potomka pre riadok, tak to bude bunka. Tej bunke môžeme dať tiež nejakú triedu, napríklad červená. Automaticky nám to najskôr pridalo riadok a potom bunku. Končím túto emet odbočku v rámci série PHP slovensky. Ak nechceme tieto pokusy, ktoré sme robili, dať do GitHubu, tak máme aj takú možnosť, že to jednoducho vymažeme. Celý priečinok. Všimnite si tieto čísla. A teraz už naozaj končím túto, dúfam, zaujímavú lekciu.